cause of it all. Keď sa Jack konečne objavil v Denveri, tak zistil, že vzťahy medzi jeho kamarátmi z New Yorku sa zmenili. Ako prvého vyhľadal Hala Chasea, ktorý teraz viedol oproti New Yorku kľudný život. Pracoval spolu s Ericom Douglasom v Denverskom umeleckom múzeu, kde spolupracovali na veľkej indiánskej zbierke artefaktov. Z toho dôvodu trávil väčšinu času v horách pri vykopávkach. S Neilom a dokonca už ani s Allenom Ginsbergom sa nestretával. I popped her father, he said, I saw you wet. You kissed my daughter, got to wait right now. Oh, face of slaughter, I didn't know. Druhým človekom, s ktorým sa Jack v Denveri spojil, bol Ed White. Ed White mal k dispozícii veľký dom po svojich rodičoch, v ktorom už žil Alan Temko. Jack sa nasťahoval do susednej izby. Netrvalo dlho a Jack pochopil, že Hal, Ed ani Alan Temko sa s Neilom a Allenom stretávať už nechceli. Všetko bolo zrazu úplne inak. Allen Ginsberg prišiel do Denveru relatívne nedávno. Pracoval v obchodnom dome May a býval v prízemnom apartmán na Grand Street. Ako sa Jack z jeho úst dozvedel, Neilov rodinný život nebol žiadnou domácou idylkou. Okrem Caroline, s ktorou žil, sa tajne stretával ešte s 2 ženami, jednou z nich bola Lou Ann. A aby toho nebolo dosť, občas si doprial aj sexuálne povyrazenie s Allenom, ktorý sa aj kvôli tomu presťahoval do Denveru. V polovici júla k nám prišiel Allen. Myslela som si, že sa s Neilom poznali roky a nie len niekoľko mesiacov. A nebola som si ani vedomá povahy ich vzťahu, ani Allenovej lásky k Neilovi. Neil a Allen preglgali v byte na Grand Street Benzedrine, sedávali na posteli s prekríženými nohami a viedli spolu vážne rozhovory. Museli to byť Allenové nápady, pretože Neila by určite nebavilo vysedávať na posteli v tureckom sede. Väčšieho blázna, než bol Allen, som v živote naozaj nestretla. Ale Neila strašne zaujímali ľudia s ideálmi. To spend one night with you in our old rendezvous and reminisce with you. That's my desire. To leto sa Allen snažil dobiť Neilovo srdce oduševnenými filozofickými rozhovormi. Z Neilovho hľadiska išlo o ďalšiu búdu, pretože z Allena ťahal všemožné rozumy, za ktoré mu potom poskytoval minimálne sexuálne uspokojenie. Napriek tomu, že Neil dokázal vychutnávať takmer všetky druhy sexu, zaujímali ho výlučne iba ženy a láska k Allenovi bolo niečo ako príjemný ústupok. Na otázku Jeana Françoisa Duvala, či bol Neil Cassady bisexuál, Allen Ginsberg odpovedal: Nie, takto by som to nepovedal. Slovo bisexuál je ako slovo beat, obyčajné klišé. Takže by ste mohli povedať, že bol heterosexuál, pokračoval Duval. Áno, odpovedal Ginsberg, v podstate áno, veľmi silno. Cassady mal sexuálny pomer so stovkami žien a náhodne sem tam aj s nejakým mužom. Myslím, že som jedným z mála, s ktorým spal. A v každom prípade jedným z mála, s kým mal dlhodobý vzťah. S prestávkami samozrejme, ale aj tak trval 20 rokov až do jeho smrti v roku 1968. Každopádne pre Allena Ginsberga malo toto obdobie veľký význam. Práve v tomto období si viedol podrobný denník, ktorý mu neskôr poslúžil ako základ pri napísaní básnickej poémy Denverské chmúry.
Keď Jack konečne zaklopal na dvere bytu Carolyn Cassadyovej, vtedy ešte Carolyn Robinson, otvoril mu Neil ako inak úplne nahý. Došlo k veľkému zvítaniu. Obaja sa nevideli niekoľko mesiacov. Neil hneď s veľkým nadšením a neskrývanou hrdosťou predstavil Jacka svojej Carolyn. Jack vyzeral zamyslene, bol pekný a plachý. Jeho mierna povaha ma ukľudňovala a páčila sa mi, ale brala som ho len ako Neilovho kamoša. Na Neila hovoril samú chválu, ale odhalil mi aj niekoľko zaujímavých skutočností. O Neilovom štúdiu na Kolumbijskej univerzite sa nehovorilo, ale o Jackovi a Ellenovi som sa dozvedela, že tam už neštudujú. Všetci traja, Neil, Jack a Ellen, sa od mužov, ktorých som kedysi poznala na škole, tak veľmi líšili. Postupom času sa ale vyvinul medzi Jackom a Carolyn milostný vzťah. Dokonca Jack Kerouac sa vyjadril tak, že ho veľmi mrzí, že Carolyn nestretol skoro ako Neil. Na druhej strane treba povedať, že Neil Cassady ich miestami do toho akoby tlačil, častokrát ich nechával spolu sami a tak ďalej, ako keby chcel naznačiť Jackovi, že mu to nevadí. Aspoň teda zo začiatku. V podstate pravdepodobne pretože on sám mal iné milostné vzťahy, takže v podstate dá sa povedať, že mohol mať výčitky svedomia. A vlastne jediný, s kým si to vedel predstaviť, že by Carolyn, jeho žena, spávala, tak bol v podstate jeho kamarát, jeho kámoš Jack Kerouac. Aspoň teda, čo sa týka na začiatku tohoto románika, tak je možné, že to vedel a neriešil to nejako. Všetko je popísané v tejto knižke od Carolyn Cassadyovej, ktorá je dosť, kde sa to rieši dosť podrobne. Do seriálu Alternatívna kultúra to dávať nebudem, pretože by sa to mohlo podobať trošku na telenovelu, čo by som nerád, ale keď budete mať záujem, tak dá sa to zohnať, je to knižka, kde je to veľmi dobre popísané. V ten večer Neil Carolyn slúbil, že si s Jackom vyrazia na 2 hodinky na pivo a začal sa tým 10-dňový trip po nočných denverských podnikoch, po všetkých miestach, ktoré boli spojené s Neilovým detstvom a jazzových kluboch. Navštevovali bar na Welton Street, kde vystupovali Charlie Parker alebo Billie Holiday. Ďalším miestom, kde trávili večery, bol bar v hoteli Colburn na 15. ulici. Všetci traja, Jack, Neil a Ellen, navštívili aj Alana Temka a Eda Whitea, ale bolo to dobré len na to, aby sa utvrdili v tom, že to už nie je ono. Popravde, nikto presne nechápal, čo Jacka na Neilovi a Ellenovi tak fascinuje, že bol ochotný sa kvôli ním trmácať cez pol kontinentu. Jediným, ktorý tomuto rozumel, bol Hal Chase. Každopádne, tých 10 dní v Denveri v Jackovom živote zaznamenali zásadný zlom. Od tohoto momentu totiž začal v jeho prípade na niekoľko nasledujúcich rokov život na ceste. S menšími prestávkami, kedy potreboval zo seba dostať na papier to, čo pri takomto životnom štýle zažil, z čoho potom vždy vznikol ďalší rukopis novej knihy, žil takto viac menej až do konca 50. rokov, kedy mu vyšiel román Na ceste. Ale to je už zasa iný príbeh. Touto prvou cestou Jacka Kerouaca sa vlastne začína príbeh románu Na ceste, čo je vlastne základný medzník v jeho živote. Pretože... To si už hovoril. Čo? No to si práve spomenul. Máme to v scenári. Aha. To nevadí, to sa potom vystrihne. Mimochodom,
Teraz ma napadlo, tu by sme mohli skončiť prvú sériu, nie? Pretože neplánoval som to, ale vyzerá to tak, je to také pekne uzatvorené, že sme začali vlastne v 43. 44. kedy sa zoznámil s Elenou Ginsbergom Barouchom a podobne a vlastne teraz začal vlastne príbeh románu Na ceste. Vlastne k nemu sme sa dopracovali. Tak myslím, že by sme mohli skončiť akoby prvú sériu a začať ďalšiu. A ako sa volá tá prvá séria? To ešte neviem, to sa dorieši potom. Zatiaľ teda ukončíme prvú a pustíme sa do druhej série. OK? Hej, OK. Nech sa to trošku popuženie. Takže klapka, tu sa bude strihať, OK. Koniec prvej a začiatok druhej.